Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level Púšne cikcaky. Púšny kaňon ruší funkciu Najdi najbližšieho tvojich okuliarov. Musíš improvizovať. Ciele prejdi bezpečne púšťou. V tejto úrovni nefunguje metóda Najdi najbližší. Použi cyklus while na prechod polom objektov a na nájdenie najbližšej mince. Najbližšia minca je samozrejme minca s najmenšou hodnotou vzdialenosti. Máme tu cyklus while true, ktorý sa vykonáva opakovane, je odsadený o 4 medzery. Na riadku 7 si nájdeme pole minci, index mince, ktorý využijeme v ďalšom cykle na prechod tým polom minci nastavíme na začiatku na 0, pretože pole je indexované od 0. Najbližšieho nepriateľa nastavíme na known, najbližšiu vzdialenosť na 9999, pretože keď hľadáme niečo najbližšie, na úvod nastavíme čo najväčšiu hodnotu. Keby sme nadali niečo, čo je najvzdialenejšie, tak na úvod by sme nastavili hodnotu toho najvzdialenejšieho na 0. Vždy je to opak. Tu už ideme prechádzať polom tých mincí. Pokiaľ index mince je menší ako dĺžka pola mincí, tak si do premennej minca uložíme prvok pola, ktorý sa nachádza na tom mincovom indexe. Potom okamžite inkrementujeme ten index mince. Ja toto väčšinou používam až na konci, ale je to možné použiť aj tu, pretože ten index mince už v ďalšom priebehu toho cyklu nevyužívame. Na riadku 16 si nájdeme vzdialenosť tej minci a ideme teraz porovnávať. Ak je tá vzdialenosť menšia ako minimálna vzdialenosť, znamená to, že sme našli novú najbližšiu mincu a musíme teda nastaviť najbližšiu mincu na tú našu nájdenú mincu a musíme aktualizovať aj najbližšiu vzdialenosť, pretože to je tá vzdialenosť, s ktorou sa bude porovnávať vzdialenosť ku minci pre ďalšiu mincu. Po ukončení toho cyklu sa presunieme na pozíciu najbližšej mince. Musí to byť ale v rámci cyklu while true, pretože ako náhle nájdeme najbližšiu mincu, potom budeme hľadať ďalšiu najbližšiu mincu, ďalšiu najbližšiu mincu. Už zo zmenšeného pola minci, pretože tú mincu zoberieme. Takže minca, pozícia x, čo je jej slepec, minca, pozícia y, čo je jej riadok. Odoslať. Na poslednom riadku sme
urobili chybu, pretože sme sa chceli presunúť na pozíciu poslednej mince, na pozíciu mince s indexom rovnajúcim sa dĺžke pola zmenšenú o 1, ale my máme ísť na pozíciu najbližšej mince. Veď kvôli tomu sme vlastne tento celý cyklus robili. Tu vidíme ten rozdiel. Vďaka mincám sa dostaneme až na druhú stranu. Nie je všetko zlato, čo sa blíži.